Kovalian 4, tady vejt Langoš, ďakujem Drny, díky Sika, díky Martin, K.O. Johan, díky Bráško, docela dobrá částka, díky 4, Meta Series, díky. Napíš súradky. OK, tu si dívaj sa. Však si tu tým motá. Čau motáku. Som. Nemusí hrať za dvoch? Nemusí. Počkaj, ale musíme si nájsť nejakú... Takže není sa na Discorde podľa teba, hej? Není so mnou. Ja som bol asi na druhom Discorde. Ticho. Ticho, bol som na druhom. Kde zrejme base-ku? Kde pôjdeme? Chcelo by to asi les nejaký, nie? Niekde blízko, ale... Nech potom, keď vyjde to nová verzia či čo, tak nech nám ďaleko, aby sa nečlánoval čas mapy. Ďaleko, aby čo? Že aby sme nemuseli behať ďaleko, aby sa načítala proste nová mapa s tým bossom. Alebo nie nová mapa, ale čas mapy. Dobre, tak môžeme ísť aj sem dole rovno. Len tu je to na piču. Akože jedna smeďa si skončil. Jedna čo? Jedna smeďa si skončil. A to sa, ty sa sústred na seba, tebe jebe, ja nezmieram. Volume down, čo? O Minecraftu, alebo čo? Lepšie? To budeme tu, či čo? Čak môžeme ísť trošku ďalej. Toto na piču. Kamarátko, ja si pamätám všetko, chápeš? Čiže ja si pamätám všetko. Je to ešte nahlas, či ešte furt nahlas? Čo bude vám? Koko, čo si jedol dneska? Ja som si objednal pizzu, daj mi ten crafting. Prečo si to rozjebal? Pizzu? Od no. 10. No. Teda nie, že objednal, ale prišla mi. A kde objednal? Čiže ja som si objednal, ale tak pred hodinou už. A jako? Kde si dal ten oný crafting? Jaké môj ty koko, že crafting svoje. Oné, sír, šunka, šampióny, kukurica. Môže byť. 1, 2, 3. To si necháme. Prečo není tabulátorom už inventár? Nebol kedy s tabulátorom? Nie, to si nastavil sám. Jako? To si asi sám nastavil. A čím máš inventár? Čak Ečkom. Ečkom? Čo ti jebe? Čak to je defaut. Takže Ečkom. Potrebujem jedlo. Súrne. Počkaj, malo byť aj krajšia grafika náhodou v tejto hre? Čo počkaj, tu si môžeme spraviť náš barák rovno tu niekde v horách, nie? Alebo ideme niekam, kde je viac zvierat a pičovin? Mali by sme. Tak poďme niekam inde. Ale mám 4 health bary. Či one. Čo máme? 4 health bary mám. Proste. Či nie health bary, ale hunger bary to piče. Ja si nerozumiem, Maniko, ty som aj Gregor, ty som aj si odjebal, onej zas hrtám. Halo, tak si kokotný alebo čo? Hunger bar, to kde máš jedlo. Je tak, že si ako hladný, hej? No. Stačí povedať, že si hladný a nie, že tu máš 4 health bary. Kokot, hlad bary do piče, pičoviny skurvené. Sme Gregor 3 do piče. Je pravda. Mluví úplne normálne, akorát ty neumíš anglicky. To je možné, ale nebolo mu rozumieť ani kokot. Jasné. A hlavne to má na repra ako kokot. Počkaj, Vemolice vyhral, doručil, že? Ale kura. Píču. Kura moje. Ticho, tu je nejaká ona. Ako bacha tu ty rokliny, keď tam do nich jebneš, tak padneš tak 40 blokov.
Počkaj, ja mám loď. Máš loď? Poďme loďou niekam do piči alebo na druhú stranu. Nemám loď. Ale idem zajebať všetko to zverstvo, že tu je. Už si videl najlepší film roka Morbius? Nevidel. Najlepší? Ozaj? Ozaj je to najväčšia bombička? Ja som videl ani toho Strangea. Ty už si šiel loďou? Kúsok loďou, ale iba trošku. Som v nejakej jaskyni, ale idem do piče od nej. Pomeň najskôr si spraviť nejaký baráčik, oheň, jedlo a pičovinky. Ja si robím trochu jedla teraz. Robíš jedlo? No. Morbin time? Prečo mám špuntové sluchátka? Lebo keď mám sluchátka takéto, že sú špunťáky alebo niečo, tak mám z toho bolí hlava, pretože si akéby pod vodou, vieš, že moc si to akéby zajebe uši úplne, alebo ak to povedať. Proste mi to vadí ako kokot. Strašne. Pod vodou? No, aké by si pod vodou. No. Dobre, im nájsť miesto, kde budeme oné bývať. A môžeme ísť loďom niekam do nejakého iného ostrovu. Čo poma? Proč to je niečo zelené? Jak je to zelená teda? Čo to je za farbu, čo toto? Zdravím, pekný deň prajem, ale veľa výher na Malte, keď budeš. Ja keď budem, štvrtok bráško, štvrtok v noci prídem, okolo 12, takže štvrtok nebude asi stream, lebo tam prídem o 12 na letisko, ak nebude meškať let. Plus cesta na barák, takže to je píči. Čo ja šiel toku? Nie, na Malte som si kúpil nejakú Drifted Nikes. Stanu mi som na nosi šiel? Skáčem, vidíš ma? Po prívode, keď ide chceš môjim smerom, tak máš vodu po pravej ruke. Takže si stával okolo skaly? Okolo skaly idem, no. Okolo skaly, ale akože onej zelenej. No pozri sa tak, a som na tebou, Čak tebou. Čak som, neviem. Počkaj, idem za tebou, dáme loď a idem do piče. Som na dne. Boj. To si, no, po dnešnom gambling streamu. Svízo dneska, ale jak pán. Či mi nechybia automaty? Trošku, zahral by som si. Kurtová s 24 medhácov, díkes. Chod z Budáš, prípeš ti na Maltu a nemusíš prísť v noci. Vieš čo, Žane, to je ťažko, lebo v Bratislava mám hodinu, vieš, z domu. A Budapešť tak 5. Takže radšej prídem v noci a jebem na to. Jak sa mení pohľad? Prečo nás vlastne Miro nejoine? Však on to má? Miro, poď s nami hrať, kurva. Ale že má na tom nahrané 2 hodiny. To nevadí. Neviem, či pre neho bude ten hardcore. Však aj ja. No, ty máš 2 hodiny. Vidím kokot. Víčku, kde to vidím, ja to vidím, ďakujem. Počkaj, nájdeme vôbec nejaký oný ostrov týmto smerom? Pozri sa, čo sme našli za ostrov. Alebo. Ostrovíček nejaký. S hobičkami. Ideme tam? No ako neviem, no. To je maličké, neni? Netuším. Čo to je úplne loser malý. Jaký hardcore však hráte normál? Povedz, nie, mi niekto prepne. Je to hardcore. No podľa neho není. Bohužiaľ. Však som nás musel už respawnovať, lebo na načiatku sme ubliali. Ale on povedal, že není hardcore, tak proste není. Chápeš? Pochop to. Pravdu.
Pochop to. Pome do piče. Mohli by sme nájsť nejaký skurvený ostrov, že my normálne sa plavíme jak dementi. Alebo môžeme ísť, vieš čo, môžeme ísť okamžite rašnúť peklo. Prejdeme pár bokov v pekle a objavíme sa v novom svete nejakom. Rašnúť peklo. Poďme, no ne, vylične nejaký seed nájsť. No, no, no. Alebo loď, hľadaj. Niečo nájdeme. Niečo nájdeme. Môžeme sa nasťavať nejakým kokotom, keď nájdeme nejaký barák, no? To bude jeba. To bude jebička. Alebo ich môžeme vydražiť a obsadíme ich dedinu. Kde by si vražil? Hard nie, hardcore. Lubo, giftol, sub, ďakujem, numerik, vždyka tvojich 25 mesiacov, ďakujem. Čiže chcelo by to možno nejakú hudbičku alebo niečo? Pohľadáš, keď umrieš, tak... Že není to hardcore, tam sú iné srdíčka, máte to hard, nic víc. Dobre, no. Nedostal som spektátora, keď som umrel na začiatku. Pohode. Si proste ojebávač. Nedal si hardcore, bohužiaľ. Dal si hard so spektátorom. Je to tak. Je to tak. Som zvedavý, aké nového... Už je ukázané niekdy, že aké nového busa pridajú, či nie? Ja neviem. Nesledujem to. Ježiš, pozrieš, že tu dostávame skurvenú džunglu. Džungla so skalami, to je jeba. Ale počkaj, bednička. Ale mohli by sme si ako v džungli spraviť ona. V džungli barák? No. To je malo zvierat, ani sliepky, nič, to je píčovino. Počúvaj, ty zlodej vyjebaný, to už normálne neskutočné. Však som si zobral len... Po vampírok zlodej, tu zlodej, ty kokot. Však som si zobral flint, čo si si chcel ako spraviť, dildo z neho? Zlodejíček. Pozor na Fazda. Fazde, steš tady? Ideme do tej džungle, teda? No však čo nám ostáva? No tu je ďalší bojom, nie za tým. Nup, hop. A sú tu prasatá. Ja som si vypol asi songy v Minecrafte, kde potrebujem to zapnúť. Kam si išiel do piče? Som 1600 minus 1050. No nič, tu sa nestretneme asi. Však tam choď tiež, nie? Nemôžem už. Umreli sme, ale píču. Čiže jak dopadol oný Vemola? Vyhral teda, či vyhral? Vyhral, či vyhral? Tiež na Maltu, kde tam budeš? Však som včera prišiel, chláni. Včera som kurva prišiel z Malty. Jak kedy? Bežíš, či čo? Prosím? Či bežíš? Hore som na tom vrchu, niekde. Vydrž. Skoro som skapal. Pičus. Hore na vrchu. No, jak sme prišli ľuďami, tak som išiel proste akoby napriamo cesto. Ceste skaly. No to sa mi ako nezaresil napriamo, lebo ja som šiel napriamo a som na 1600. Vidím tu lávu po pravej ruke pri mori, vidím lávu, takže tam môžeme spraviť možno aj dedinu rovno. Tu končí rovno asi aj džungla. Či nie? Nespravíme tu domček? Počkaj, však ja som tu na konci tej džungle už. Ja to mám normálny biom. Piče, ja neviem, ty kokot. Priepas tu jak prasa. Jebe, však tam som teraz bol. Tak sa nemusím ja už ťa vidím. Tak nevidím. Už som skočil dole, vieš? Lebo tu vidím tú lávu. Ty kokot, tu je strašne veľa strieľačov. Strieľači. Ty kokot. Pozor, pozor, pozor. Zastávaj sa radšej. Skočím do vody. A melóny? Našiel si melóniáka? Pozri, zombie si vedia plávať? To je novinka. To není. Topím sa. Píče, poď sem.
Dobre, kam si išiel? Kde si nechal ísť? Stále som 1600, minus 1500. A jak si to pozriem? F3. 1600? No. Tyko, ty si jak ďaleko? Ako ty si kde? Tebe ja som 1800. Ja ty si šiel dopredu celý čas? Hej, ale už som zastavil ty kokot po 100 blokoch. Čo ti jebe, som žiel celý čas. Už to vidím tu, onu, lávu. Už som 1700. No, však. Právim 1600, hej? Nie, však ja už som 1700, minus 1700. Ty si dementný! Na čo im teraz za tebou, keď ty sa už není, mi povedz. Jak som bežal na tebou. Dobre, idem späť k tej láve. No, som príde. Hej a tou, Steer 2, ďakujem za 34 mesiacov resub, ďakujem ti, díky s bráškou. Gokilus Maximus 41 mesiacov resub, ďakujem. Dobre, že nebola tá láva, takže bohužiaľ som na vode. Musíš ma uvidieť, pozri sa. Musíš sa mi pozerať. Počkaj, jakže si na vode? Plávam loďkou. A kam? Počkaj, nemôžeš pustiť stream a pozrieť sa, kde som ty primitív? Chce sa mi už klikať na stream. Proste plávam sa jenom doprava do piče z tej džungle, nebudeme v džungli skurvenej. Čiže ale už mi není v džungli. Ale tá láva bola v džungli, takže si asi na zlom mieste, ty dement. Plávam, dobre, ja ti poviem, ktorým smerom plávam a prídeš tam. Ja vyberiem miesto. Plávam na west, dobre? Som 1730 a ubejvá to. Kde vidím, kam plávam? Dobre. Jakože smer. Ja už to vidím. Pôjdeš takú, jakýby, žliabinu. Po vode, medzi skalami. Ej, jebeš, ak ty ideš presne tam, odkiaľ sme prišli. Nie, ty jebnutý, teraz som na 1600, kde si bol ty pred hodinou, ty dement. A aké máš tú druhú súradnicu? 1100. 1600, čo ti jebe? To sme možno boli už. Dobre, idem späť. Ty koľko? Jeb na to, že to nie je alebo moja chyba, že táto raj trash, ty kokot. Chod na 1600, 900, minus 900. A to je, jak mám ísť do minus 900, mi prosím na povedz. Tu druhú súradnicu minus 900. To nemám šancu. Tak minus 1000. Počúvaj, nehovor mi prosím, že súradnice je chod na minus plus 5. Proste povedz mi o mojej smer, ktorý mám plávať, ty kokot. Není to jednoduchšie? Nie. Však to je presné, ty si na moje kokot. Nie to, lebo ja si musím teraz zrieť 3 súradnice, aby išli do minusu, ty dement, takže niektorým smerom mám ísť, chápeš? Však sa pohneš nemoj na 3 sekundy a vieš, kaď ideš. Dobre, som 1550. Ja mne to jedno, kde si, ja som 1850. Mne úplne jedno, kde si, je mi to ukradnuté, proste príde za mnou, ja nebudem tuto v džungli. A tu sú ryby, tu je veľa jedla. Nebudem v džungli, ti hovorím. Poďme sa na mňa, mi to je aj niečo nájsť a poďme sa potom. Vlastne je to úplne jedno, lebo hneď teraz skapem, lebo už nemám jedlo. Lebo normálne ma tu voláš z jednej strany na druhú. Ale ty sa normálne orientuješ ako opica. A ďalší ostrov tu je s džunglou. Poďme odznovu, resetí ten server vyjebaný. Ideme odznovu. Jebá to. Žiadne resetíky. Ďalšia džungla, chápeš to ty kokot? A nie tu žiadna súž, malé ostrovy sú tu. My sme v píči, mám tu loď. Ako máš súradnic teraz? 1800 a 1300. Minus 1300 či 1300? 1850 na minus 1400. Čo som pre ty nepovedal minus. Ty keby si sa mal na Maltu, išiel som sa na Maltu byť pepegy. Počúvaj, my toto nemôžeme hrať, lebo to sú malé ostrovy, chápeš, máme úplne na pičusi, tu není proste svet, čo môžeme robiť, chápeš? Našiel som vrak. Jebem ho. Ale že tam bude železo, pojeme do nedru. Našiel som tvoj ostrov asi. Ja som našiel druhý ostrov, aj tam džungla. Takže plávam preč, brá mi ide. Kokot, mám diamant!
Já jsem zabič. Jak si mohol speedrunovať? Lebo speedrun je primitívne ľahká vec, tyko. Toto je proste stupidné, lebo my sme, máme proste zlý seed, chápeš? Mám 9 ironu. Môžeme ísť do nedru. Som v púšti nejakej. Paráda. Sme Kolumbus, ty kokot. Chani, nejdem naspäť, lebo tam boli dva ostrovy a to boli dve džungle. Ja neviem, džungli, chápeš? Buď budeme v piesku, alebo v normálnom svete nejakom, a nie. A prečo vidím tak málo, ty kokot, normálne? Čo sme chceli spraviť? Vzdálenosť entit? Dosah simulace? Dohled? No kde si? Dobre, má mesto, má mesto, má mesto, boj. Súradky. Počkaj. Súradnice budú, počkaj, to nevím, to je zas maličké ako, počkaj, tento Minecraft, oni ho zmenili celý, alebo čo? To čo zase ako skočilo? 1800 na minus 2000. Čo ti jebe? No, dobre teda. Na chvíľku dojdem. Hej, to ďakujem veľmi pekne, čau, čau. No čavec, bráškovci. Jak to jede? Máme jedličko. Mám si, jak vôbec dostala, čo ti jebeš, ak to je tak ďaleko? No išiel sme byli jednou stranou, lebo ti hovorím, že tam boli len pičoviny. No poďme, môžeme tu bývať s nimi, nie? Čiže čo spravíme? Môžeme, ale budú tam chodiť asi raidy. Mám piči. Či chcem ísť vlastnú si spraviť? No, môžeme ísť vlastnú, jedno. Vlastne to je celá. Zoberiem iba jedlo nejaké, zoberiem dve postele a môžeme ísť do piče. Golemi ho dá one shot. Golema tak priebem teraz. Počkaj, zoberiem golema pre železo a ideme do piče. Mám proste ale pre teba. Lutnem ich tu všetkých, ti hovorím. Vysvorím ako... Mám poklad, kde mám hľadať. Dnes skurvený. Oni. Ty kokot, ja neviem, jak sa hľadá poklad v tejto hre. Jak nevieš? No neviem, lebo ja som není akoby v tej mape. Čo si není? Ja som úplne proste v piči na hrane tej mapy. A neviem, ako sa dostanem na smer proste. Mne slzia oči, lebo nemôžem hrať automaty, chápeš to? Idem zerať o streamie, mi to než skupé hrať. Absťak proste. Kde je ten skurvený golem? Počúvaj, oni zrušili golemov v tejto hre, či čo? Golemáku. Kde seš, golemáku? Kamaráde. Našiel som golemáka. Golemáku. Chúďa, je mi ľúto už teraz ako priebem. Len si zoberiem čo môžem. Už som si mohol zobrať tiež, že? Tak. Dej sa kúka. Žebrak. K
Koľko hneď 4 železíčka. A to ja som vedel, že máme 6 železa. Príjemné. Čo? Ja mám 9. To si lodník. Tak mám 16. Dobre, si to už ten jedinečný nesi, mám jedlo pre teba. Práve som hľadal ten poklad. Počúvaj, to mi nehovor, že zastup bude. Počúvaj ma. Vieš, čo tu je? Zas tá spičená oblasť farebná, kde sme začali. Takže dve džungle skurvené, piesok a hneď zasa to červená mrtka, nechutná. Dobre, idem tvojim smerom. Je 300 blokov. Keď nájdeš tú dedinu, tak z tej dediny pôjdem na... počkaj. Budem facing north. Dobre? Negatív Z pôjdem. Pôjdem napriamo cez tú červenú píčovinu a nájdeme už nejakú oblasť. Chlapsku. Dungeon s terakotou, ktorú nevíc rare? Neviem, čo terakota, bráško. Popravde. A hej, to ďakujem tiež teraz, díkes. Počkaj, možno máme onu. Dedinu, kde bude. Ukáž? Či toto nevypadá možno zle? Kde loď? To ty taký víš, že? Husqvarna mlč. Ja si musím prebinovať, ak som to mal na speedrunov, lebo ma to neviem ovládať, chápeš? Ma to neviem ovládať. Teraz, aké sú radky? Lebo už som pri tom červenom. Prejdi cez to červené a faceuj north. Ja idem... Chod na negatív Z. Som 1860 minus 2500. Tohle sú tome diamanty. A je ich sakra moc. Ahoj, hráte to na hardcore. Presne, bráško, začíname hardcore. A to len tak, že ideme spraviť len baráčik píčovinky. A na finále, alebo ak to povedať, začneme to hrať poriadne, až keď príjem na Maltu. Toto len zatiaľ len tak, vieš. Budem si tu chalani, sme tu len jazdní. Počkaj, aby som stal tu, niekde idem teraz stavať. Máme tu vodu, máme tu púšť a máme tu aj tú terakotu, či jak sa to volá. Takže tu by sme mohli spraviť barak, kde sme. A sú tu aj sliepočky. Ideme teraz, chalani, ideme robiť hardcore run momentálne s chalami. S tým... teraz stojíš na mieste. Hej. Sú radky. Ty si tupec. 1664 na minus 2400. O, tak už som... Za chvíľu pri tebe. Tak zabijeme vosov, chlapci. Teraz momentálne sú traja alebo štyria a za dva dní majú pridať nového. Dobrý. Seba, správame nejakú barak. Tu bude barak. Tu. Začínam. Spravíme ho betónový či aký? Neviem, drevený môžeme. Drevený? Poľa v postele, rýchlo sa vyspíme. Chceš jednu? No. Sladké sny. Ideme stavať hlinou, chlapci. Vadí, keď sa postavím hlinou, alebo teda vyspím hlinou? Čo? Teda ty kochot. Keď postavím barák hlinou, či sa môže roztopiť alebo niečo. Nie. Čo? Je v ráde, tak tie pičoviny ma domotali a kokot, chápeš? No máme domotali tým motáci. A kone.
Dirt House ti... Počkaj. To vadí? Že to bude barák, vy ste retardovaní. Čo je na tom zle ako? Že zatiaľ maličký, že to môžeme upraviť, kedy chceme, chápeš? Ty máš kus jak hovado? Toto je oknočet, chápete? Toto bude presklený profil na oceán, kde bude západ, ty kokot, jebe vám? Počkaj, dúfam, že smerujem na západ, ukáž? Facing North. Yikes. Nehaj, druhé poschodie bude na západ. Keď bude burka, sa môže rozpadnúť od nového updateu. Takže keď bude burka, sa môže tento barak rozpadnúť, chápeš to? To je aká píčovina. To ti zase kto napísal. Neviem. Podľa mňa to je OEP. No však je. Čo sme v rozprávke o troch prasiatkách, či čo? Tu zafúka sa, kto na vás bude tielný. Barak, ty kuchu. Čo vlastne robím teraz? Som kokot jebri? Či čo robím? Ticho! Jak čo to je? Ty si sedí k tým automatom, ty gumo? Však ale chápeš, ja tu robím sám, lebo niekto sa fláka, tak ja musím sám stavať barák, ty dem. Jasné, flákal sa, nenaťahol som tak dreva. Fak staváš z hliny? A čo, ty kokot? Však tu je drevo. A ako to má výhodu byť, keď je drevený? Kokot, nevyzerá to jak u vandrákov. Normálne, ak keby si ciko prišiel postaviť barák k nám. Tak si normálne kokocky ony. Ich sa povie rasista. Daj tam tie dvere a pohoda. Počúme, ty si ma retardovaný. Dobre, tak toto bude tvoj barák, ja to postavím svoj. Nie, toto nebude. Budeš nebudem mať vlastné baráky, ty kokot. Musíš sa prispôsobiť, chápeš, doba je zlá. Ježiš, ty si kokot, ty som aj chudák stromy si tu vyjebal, aby si mohol mať drevený baráčik. Čo tebe, to je trapné ako kokot. No in-game, ale ty v realite, kokot, si stávaš baráčik. No dávaj. To tu robí horšie. Dobre, mám ho spraviť ako čo, betonový z oných blokov, či čo? Čo ti vadí? Však, rob si čo chceš, ja si postavím svoje. A ja, čo ideš robiť? To čo robíš? Stávam, ty debil. To je takýto barák? Však provizorný. To z dreva. Čebe, jebe ti to zapadným faklou, kokot. Zjednutý. A to prečo robíš takto? To koľko dreva minieš mi prosím a povedz? Koľko dreva minieš na takýto barák? Trochu. Trochu? Ticho, ani slovo vyjebané sem počul od vás, ani jedno vyjebané slovo. Mlčte, proste úplne to mlčte. Úplne mi to ukradnuté. Absolútne nechcem ani počuť od vás nič.
Bitch! Galaxy nových 50 měsáců. Vedále díry tam máš? To jsou okna, ty kokot. Pa. Ako žiješ, Starký? Fair good day, sen, ale já co rýsám, jako mělo pěkné díky zbrášku. Tu máš, tutujem se, dám ti jedny dvere. Mám dvere, ty kokotko, jebany. To čo si ty postavil za onu pičovinu hnusnou? To čo je toto? To čo si zvládal ty primitivní? Potrebuje trochu dreva. Jeb na to. Nepotrebuješ to na tým vášte one. Nepotrebuješ to tam. Tíko. Tíko už pojebány. Nepotrebuješ spísi opíče z tohto. Keď ja budem potrebovať hlinu, ty kokos, na farmu, tak si pojem naťažiť v teba. Jak sa robí trúla, ale veľká. Nio. Jako, však dáš dve vedľa seba. Dáš? Chceš jedlo? Mám jedlo, kopec. Nemám jedlo. Toto. Tak. Tak. Piče! Preto nebudem potrebovať asi pšenicu. Pierko si nehám. Kamenečet nehám. Alebo ešte tak tam. Piči. Takto. Toto vyhodím. A mám tu tri. Hop, hop, hop. Hop. Tak. A to môžem tak, toto poďme vyhodiť preč. Kde pravíme smeťak, čet? Jak to funguje smeťak v tejto hre? Jak to funguje smeťak v tejto hre? Jakže ako? Čo? Žiadny neexistuje. Láva proste. Čiže ja to despavne, ty kokot. Vyjebany. Čiže neviem. Keď niečo vyhodím, sa despavne. Asi, počase. Že jak to funguje? Koš, ty kokot, a vykopie si dieru, no maj. Ticho. A tomu hovorí kovač, dobre. Takto, takto. Takto. Petnáct nechám pri sebe. Je potom u mňa jedlo, keby treba. Jak zbraním sklo, ty kokot, ale? Co to robí z piesku? Sa vypaluje nejako z piesku a z niečoho, nie? No. Fakla. Louč. To mám loučov. Teda paličky a čo to chce ďalej? Uhlie. 4. 20. Práško. To si ty nevidel ešte. Si ty nevidel, čo sa tu bude diať, ty kokota. Nádhera. Piču záci. Že sa mi neverili, čo dá. Podarí sa, ty kokot, aký barák. Kvetinky, všecko. Máš jednu v dome? Nemám. Spíme? Nie, idem sekať drevo, či ideme spať? Sú to mé diamanty. Jako a chceš? Je ich sakra moc. Pozri si toto a najdi mi tři rozdíly, rovnaký dement. Počkej, ani jeden strom, ty jeblý kokot.
Ako... Hlavne, že máš domček z oného, ty kokot, že je z dreva, priebány kokot. Choď na west a je tam celý les. Máme nula stromov do piče. Všetko tu je zjebané z oného. Ale piču. Vice, pýtam ti na Steam. Pome, máme server. Akože to nie je nutné? Iba zatiaľ hľadáme oblasť, kde budeme a tak. A začneme na tak... Štvrtok alebo piatok, keď prídem na Maltu, ale ak chceš, tak môžeš ísť už teraz. Kamarátku tu je strašne veľa nepriateľov. Má sa vyspať. Idem naspäť. Neon, daj mi chvíľočku, pozriem to za moment. Dobre? Dobre? Kamoško, máme tu aj lábu, keď budeme sa ísť do pekla, farmiť a pohoda. A pohoda. Čiže nezabijeme žiadny mŕtchani. Vy nerozumiete jednu večer, že ja som prešiel tú hru pod 27 minút, či pod koľko? Celú? Najrýchlejší speedrunner proste pod slnkom? Odkiaľ máš sklo? Jak si vypadal sklo, ty pičus? Vypadal som sand. Kurva, pavúk. Však spať poď. Idem. Za tebou. Dobre, za tebou. Počúvaj, ty pičus. Čo sa ti poradil? Dobre, za tebou leží, kokot? No. To ako do koho baráku si dal postel svoju? Drž piču. Idem si pre piesok a uvidíš. Idem si pro písek a uvidíš. Protože oni tu ešte sú stále, ty to zmrdí. Zmizí bývať do svojho baráku, ty vtierka. Chlapci, len aby ste tam nadal, nechceli všetci nasťahovať ešte. Zahraj čarovný Minecraft, lepšie to čo je? Ne, on musí vydrať brášku. Nedá sa teraz, mám tu prácičku. Mám tu kurva prácičku. Pam. Se mohli dať ten dungeon Minecraft? To sme hrali už. Dúži sa mi, že pridali porádne. So... Počkaj, ty sa smieš môjmu baráku a ty nemáš strechu? A ako, kto mi tam vleze cez strechu do toho baráku? Čo ti jebeš, ako pohodička. Jako povieš? Jako povieš? Čo si spravil? Čo by som mal spraviť? Neviem. Prečo sa smejú? No oni sa smejú na každej píčovine, dementi. No, hlavy. Koľko si mi odjebal z baráku, čo? Čo? Koľko si mi odjebal z baráku? Nič som ti neodjebal z baráku, ty dement. Čo ti mi dobre? Dobre, už viem. Čo? Čo si spravil? A čo som spravil? Flin na miesto koulu. Ticho. To nie je také zlé. Ako chcel by som nájsť tý kokot normálne, že... Áno. Vídeš. Potreboval by som nájsť, vieš čo? Uhlie. Máš nejaké uhlie? Viac? Mám. Pri sebe. Volheim? Volheim ináč, aký teraz? Hral si teraz niekedy, či nehral? Nie, ja som to nehral odtedy. Nie, že tam popridávali. Hrali s Fastlerom. Že čo? Že odkedy sme to hrali s Fastlerom, tak som to nehral.
sme mali už myslím, že strieborné veci všetky. Strieborné? Ty si našiel uhlie, že? Jak môžem byť, že som našiel uhlie? Však, lebo proste chat, že joink? Čiže, ale je v dobrých rukách, je kľud. No jasné. Poďže, dá sa spraviť nejako sklenený akýby bar, alebo ak to povedať, ale aby bol rozdelený, že by bol hladké sklo? Stiahni si Optifine. Prečo? To ti spojí. Aha. To stiahnem asi. Hladké sklo? A čo je na hladkom skle? Tududu. Prečo máš tam z hliny a nie z dreva ako normálny človek? Ticho. Ty absolútne netušíš. Koľko máš železa, čo? Železa? Dve, ak chceš. Nie, pôjde. A jedlo mám, 60 oných. Chlebov, keby chceš. Mhm. Zatiaľ mám. Čtyri skla do craftinge do štvorca. OK, pozriem. Ideš do piče táto? To čo robíš? Bere to späť, moje. Čom si dávaš kockaté sklo, ticho? Mlč. Nebude ani kokot. A netušíš, o čom ide, bráško. Peng, peng, peng. Mám uhlie. Disney Revinko, ale uvidíš, cháni. Chápete, že normálne ten, čo sme kúkali, ten dokument o tom baraku, že The One, či jak to volá, tiež to nezačalo, že ty kokot jebe, že to je jaká bomba. To proste začalo jak žebrácky dom, ty kod na hnusnom kopci nejakom, kde nič nerastlo. Jebe ti? To uvidíš, čo z tohto uspravíme, chlapci. Producer Michael mi bude volať, že kamaráde, ako fakt by chcel vidieť môj barák ako naživo. A ja mu poviem, že vieš čo, bráško, že dojdi. Tabuľka skla? Ukáž. Môžem to nejako rozobrať? Zajtra dojdem som mimo dnes. Čo to je za zvuk? To mi je známy zvuk normálne. Tabuľka skla, poďme. Choď do piče! Čo tu vymýšľaš? Flint či máš? Mám, na. Čo jas ukradol? Nic som ti neukradol, jebe ti. Bič! Môže byť? Stačí.
Dobre, teraz by to chcel určite spraviť kousek melónu. Dobre, čiže dajú sa spraviť nejako schody z kameňa. OK, napríklad. Kamaráde, vy uvidíte túto bombičku, že to vám vymyslím, ty kokot. To vás jebne. To vás jebne. To piče! Dá sa spraviť tohto polblok nejaký? Počkaj. Piče. Hop. Piče! To je bolo lepšie z tých polblokov. Prečne porušuje schody o jeden blok. Som jeblý. Kokotko mudrý, teraz to povieš. Generál po vojne normálne. No mi generál po vojne, to ma jeblo práve. Čo sa tu zájebe mne? Tricať? Bude stačiť čet? Čo robíš? Stále si barák. Stále? Ešte nemáš? Ja aj upravím tak, jak vyzeral nejako, vieš? Však... No však mi to jasné. Však presne to robím aj ja. Spať. Nie, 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 ideme robiť. Dáš krok? Čo ja robím, ja už som dorobil v podstate. To neviem, ak toto vymyslím, čet? Ešte ja bych... Nahlas, nahlas, nahlas! Zrač si už ten bič do prdele! Strč si už ten bič do prdele. Hej, kunček, ako ti veľmi pekne! Dík, bratře. Čiže to bude len terasa, chápete to? To bude len terasa. Neviem, ak to zakriem, aby to bolo v pohode. Možno... Môžem spraviť čo nejako... Toto, ale... Protože chcem aj toto, alebo nechcem? Prečo mi toto? Zvonek to bude vypadať rovnako. Ja ich ja nemám? Tady máš ty prachy. Mňa z teba
jebne, mesiac tu jebež loľko, další mesiac automaty a teraz hráš túto hru, čo hrávala ešte Zdena Studenková, keď drž píču! No jebne ma z teba 1.5.0 CM, ale nie, ľúbime tá beruška, pekný večer, dúfam, že nohy už cvičíš. Jasnačka, bráško. Jasnačka, bratři. Před klu, to len takáto terasečka a pohoda, chápeš? Výhľad, pozrieť sa a pohoda. To vnútri to vypadá kokocky zatiaľ, ale nebojte sa. Príde správny čas. Takže toto nepotrebujem. Štierk nepotrebujem. Nepotrebujem. Dvere nepotrebujem. Tabulka zeska nepotrebujem. Tak, dobre, čo potrebujem teraz? Jedlo máme, toto máme, mali by sme ísť vykopať, počúvaj, kde budeme ťažiť veci, nejdeme? Kopať? Sekundu. Ha! To je kurva z hliny. Ty kokotko. Dementný. Fakt to mám ísť prerobiť kvôli tebe, aby som bol spokojný? Čo poviem, Donedru, nie? Do čoho? Donedru. Ty kam chcete ísť Donedru? Nie, nemám ešte nič? Ja mám, už som Ironu. V zálohe. Ja ešte nemám. Ale máš kybel vody, tak ja ti spravím portál aspoň. No, ty mi spravíš portál. To čo máš za hnusný dom? Takže hnusný dom, dobre. To čo máš ty kokot? Toto je načo toto, čo tu môžeš zdvíhať? Toto. To tam má byť ty kokot. Chcem nehyť. To je čo? Na okrasu. To je na okrasu? Áno. Dobre. To sú jak ty kokoti one. Vedľa schodov, čo bývajú pre oných. Čo vozík majú, vieš, že ich to vyniesie hore. Ty na okrasu. Isto mám lepší dom, jak ty dement. 100%. No, to isto. 100%. Oktagon som nekúval, chlani. Mal som príjemný led úplne. Čauko, neolanuje spozerať Oktagon. Nie. Čiže to už aj skončilo, nie? Či dokedy to je? Tady máš ty prachy. Ten dom dáva celkom zmysel, základ je hlina s oknami a nad to najebeš terasu z kameňa. Na fyzike si asi moc nevyniká. Drž piču, idem do opravy, nie teraz, ty dementko. Koľko potrebujem blokov na to? Na čo? Ešte, že som vymenoval barák iba, že dement by si mal proste garáž z hlíny. Ty vyjebany harant, už si to pozri a najdi mi tři rozdiely, rovnaký dement ako pred rokmi. Drž píču. Čo si zase našiel nejakú sračku, no mi si sa hľadal v minulosti, ty kokot. Ty jebko. Vidíš to? Okná sú. Vidíte to, chlapci? Len vtedy som nebol profík v Minecrafte. Vtedy som bol novinka, teraz som už profík, kokot. Chápeš to? Du. Počkaj. Tohle jsou Tome diamanty a je jich sakra moc. Webka furt stejná, nevidím rozdíl. Kokot, napadlo ma čosi. Dneska. Kamaráde, tak to bol klač jak kokot. Ty blázen, videli ste to? Ja som totálny šreder. Tebe jebe nemal šancu. Co ti, aby som mu tu vyjebal, no aj nechápal, čo sa stalo. Absolutne bol stratený. Čo chápete, že kto tu je ty kokot pán v tejto hre?
Už to chápete, že tu bol do piče pán? Minecraft každý update pridá proste nejaké nové bloky, stromy a veci na stavenie to len rest. Stavia každý rok ten istý dom. Spíču! Ten istý dom, ty musíš byť aký pán. Jak si myslíš, že toto je istý dom? Pozri sa, aký je, ty koko. Toto je úplne iný level. Toto je úplne... Mám fortress. Tu si šiel do pekla? Môže byť. No. Je to ďaleko od portu? Nie. To je ináč halu, že je lepší si jak na speedrane, ty kokot. Ja som lepšie jak na speedrane? Nie, hovorím, tento seed je lepšie jak na speedrane, to peklo. Ja. Mám nápad. Dobre, tak mám aj Bastiu. Čo máš? Aj Bastiu. Nie. No. To je hneď vedľa seba, ako? No je to tak, no, 150 blokov. Čo ti jebe, tak to je halus. Tak čo, tak ideme to dokončiť, nie idem dohrať hru. Aj no. Rovno takú barak spravený, kamaráde, a tu vidíš tú bombičku. Ty kukor, ide po mne oný. Prasiak. Toto budeme vlastne na XP, že? A budeme... Jak to vlastne sa robilo? Tie Enchy sa robili také pičovinky, sa mi zdá, že? Tam sa získali XP. No. Tak. Tak. Napad, čo to, čiže divajte sa, ak to zvýrazním, ty koko, toto budem normálne, čo si ty blázen, totálna jebička. To uvidíte, čo ja spravím. Ty koko, teraz mi to došlo. Že jak to spravím po píčem. Ty môj kokot. Schápal si? Nie, ale ako pozerám sa na tvoju tvorbu. Tebe jebe, že ty netušíš, že teraz sa tam udeje. Drž piču. Ani za to nechytajte, svina vyjebaná. Presne niečo spravím, kokot. Odjebe creeper aj s jeho hlineným domom. Tipujem, že sa to stane ďalším... No, ja viem, presne, čo by som spravil ja. Počúvať, vy si otrastný ku mne, ja kokot. Tipujem, že sa stane ďalším... Počúvať, tam creeper... Počúvať, tam budeme obrnený barák. Si predstavuj, že ja som rýchlejšie prešiel Minecraft, jak som postavil tento barák. Chápeš to? Tu je vidno, aké mám kvality. No. Som plný kvalit, čet. Možno tak prehrávanie bez slotek. Či tu je bol creeper, či sa mi to zdá? Je, pán, to nemýšľaj si pičovený. Ako tebe tam je bol creeper, či mne? Tebe, vedľa baráku niekde. Jeb na to, ty priebaný, ja si myšľa sračky. Nie, ale však tam to vyzerá, keby to tam jeblo a vedľa toho je proste diera vykopaná. Je to tak, že nie dostávané, hej? Čo? Počkaj, idem späť. Jak tam mohli byť creeper, som tam proste bol ale celý čas. Ale nie v baráku, vedľa. Nie, tam som ja ťažil, ty jebko jeblí. Takto? Takto? Usporiadanie? Hej. Ty kokot, dobre. Kamuško, ten tvoj barák vypadá z diaľky jak hovno. No jasné. To určite. Ten tvoj vyzerá, keby sa niekto normálne snažil spraviť textúru cobblestone. Zere spíču, ty nešiel, ako to, jaká to, čo ty netušíš. Takže som si myslel, že je to zlé, ale po tomto streamu mením názor.
Počúvate, vy ste tak otrasný, ako mne čet. Zle mi je normálne. Netuším, no. Čo od jebe? Čo? Čo sa ti zase nepáči? Čo sa ti zase nepáči? A neviem, proste takto barák som si stal, keď som mal tak 10. No ale píču. No. Kamoško, ty budíš. Počúvaj. Vysvetli mi ako... Toto tu vysvetli. Čo? Čiže to bude ploty, kokot jednutý. Tento plot? Len tak si najeba proste 3 ploty. Prečo otáča zle tento strom vyjebaný? Á, zle sa otočí. Z vrchu alebo zo spodu to jebni. Čo? Ej, vyzerá to tak... Kvalitne. Prpíču, v mojej hlave to vypadalo lepšie. No, tak to... Toto nečudujem teda. No a, čo nie je také zlé, kokoti, jebnutý. Vy neviete, čo je moderné, chápeš? Vy neviete, čo je moderné. Ticho. To pičanie, tu mám pšenicu. Všetko mi vyhľadu. Dobre. Odjebe ma z tebe. Máš ty prachy. Moja 8-ročná netier na tablete stavia v Minecrafte lepšie než ty placko. Ani kokot. Ani kokot. Ani kokot, brášku, ale nevadí. Máš ty prachy. Dobrú stáj si postavil, ale kde máš ty kone? Čo nie je to také zlé, vám to jebe na hlavu, počúvať, si to ma tak vymýšľať, že to je neskutočné. Sme vymýšľači. Bratranecko má 7 roku šel radší spát, když videl, jaká si lopata. Toto sú dvojité skla, neprestrelené, čo? Hovede. Ešte drevené parkety by som tu mal dať, to sa dá spraviť? Jebte na to. Komalo napadlo, že to nebude ono. Jak zraním parketu? Čo? Spodok, aby bol proste krajší. Však vykopeš. Čo? Však vykopeš spodok a nahradíš to inými blokmi. Čo ti jebe, to koľko mám z tých stromov zobrať, čo ti jebe? To nie je šanca. Mne tu zmizli stromy, chápeš to? To inokedy, že zatiaľ tu máme doma umelý trávnik, mám píči, umelý trávnik zatiaľ. Toto preč? Kousek, melón sa tu dá zhrať, či nedá sa zhrať melón? Dá. Dobre, poď so mnou nájsť dole, akéby, kam pojdeme kopať, sem tady, to poďme pomôcť tým. Ja už som to našiel. Kde? Pod za mnou, na 1550 minus 2400. Nie, ja to musíme hneď z domu. Však, ale to je hneď z domu. Dneska se sproste probudil, jak osoba bez mozku debil. Z ktorej strany si išiel? 500? 1500 a minus 2400. Tady máš
Vyhráš ty prachy. A co ti tebe jebe? Musí to být baráku, nie od baráku, ty dement. Domy, protože tak to je skoro pri baráku, nie? Extrém, jak niekto ve 47 letech môže být, tak tupej, a počkaj, že si neviem, postaví baráčekko vypadá, jak kdyby ho stavil môj triletej brácha s autismem. Prosím, vypni stream a netrap nás. Ok, tak možno to není jaskyňa. Som sa pojebal. A že to bude, vykupujeme vlastnú, tebe jebe. A to bude dlho trvať. Nebude, poď, budeme tam hneď za barákom. No my tam spravíme kolajnice, poď. Ja presne čo ideme robiť, ty dement. Vieš presne čo ideme robiť. Hej, poď. Zober trochu dreva a ideme tam. Ty si presne vedel, čo robíš, keď si postavil tú tvoju krabicu do topánok. Spočívaj, tebe jebe, sa podri na to. Už to nie je ani hline, pretože videl si tú tvoju gíčovú píčovinu, čo tam je každý kochoci mangrafci spraví, to čo máš ty, pozri sa. To je každý dement, to čo je? Bez no. Strechy? To čo? A na čo mi je strecha? To čo tu máš tieto píčoviny? Svetlo. To si prečo rozbil ty priebány, čak to je svetlo? Jaké svetlo? Podlahové? To dáva svetlo, ty jebo, jebli. No maj si daj lampu jak ľudia. Čo tu máš za píčoviny? Mám redstone. Dík David, bobuli neďakujem, ale Nord 30, že mi dá to, ďakujem ti. No, podívaj sa poza mnou, zober drevo a poď. Drevo? Hej. Prečo drevo? Aby sme mali svetla. No, dívaj sa, tuto spravíme, pozri sa. Počkaj, tu, kde si to bolo? Tuto. A ideme, poď. Počkaj, ale nebudem poďme opravovať, to musí byť presné. Čo chceš poďme opravovať, čak idem. Dvojky rok. Ste len zaostali. Ty som je guma. Prisám. Čiže ty máš ocelovitý kokotko, ja mám kamenný. Tak si... No, máme upgrade, nie? Svetlo. Ja mám len tyčky. Počkaj, to musím po tebe upravovať všetko, chlapeš, ty si dementný. Čo po mne chceš opravovať, aké to aby som, keď poviem mohol, aby som na to nesekal hlavou, jak kokot vyjebány, lebo ja nemám meter 50, jak ty do piče, štúpel do vína, kurva. Čo to má každým krokom si to dobím krčný stavec, jebe ti? Čo? No mňa to musíš toto aj do piče, tento vždy jednu. Chlapeš, nech to je vyšší plafon. A načo? Čo, lebo sa to budem zasekávať, poviem týždeň hore. Ale piču. Toto Jesse, ty v Minecraftu doslova. Dobre. Dobre, nemám onu. To ako vieš o tom, že ten nový update pridal také jaskyne, že sú tak v minus 200 kľudne? Nie. No. Počkaj, vidím iba tvoju stranu radšej. Kokot! Padol som do jaskyne. Kamarátka, už budem level up. Už budem same level a chvíľku. Čo tam robíš, ty dement? Padol som do jaskyne. Vidíš, ty dement? Minus 200 si povedal, že? Debílek. To počkaj, to príde. Spravíme tu schodisko, nebude tu nič. Ja te zachránim, neboj sa, nie. Presne neviem, čo robím. Tyko, tu je koľko? Poď za mi do vzadu. Dobre. Pozor! Ty kokor vyjebaný, si hodil ku mne, ty dement. Počkaj, tu zasvietím, nech sa mi nejdu kurva pavúky. Spíčené. Prečo si kopeš preč? Čo? Prečo kopeš? Že kúpem si moje železo. Tu je čo si? Tyko, tu je voda. Svetlo. Ok, môž mi to nedru. Počkej, že som našiel. Čo je toto?
Kamaráde, ja sa tu strátim na 100%. To by si nemusel. Čo je ty kokot? Niečo som našiel, Neo. Ale kokot. No poď sem. Idem. To sú nejaké špeciálne one. Špeciálne steny. Pre špeciálneho. Kapšel. Ty si tu šiel do diery osvetlenej? Hej, ja som to osvietil, hej. To čo je ty kokot? No tak tebe jebe, to čo tu je? Najdi ma. Už? Koľko tu tak to si sem jedeme? Vieš, je obrovské? Máš ma? Poď sa pozrieť sem a nakon sa sem. Pozrieť, aké to je obrovské. Že ja neviem, ako som to hral. To čo ako? No nič. A proste ideme. Počkaj, to neviem, čo tam chcem ísť. Počkaj, tak aby sme našli cestu späť, ukáž, musíme to vysvietiť. Sa vykopeme keď tak. Nie, musíme to nájsť presne. Prečo? Poďme ako označiť, kurva. Toto je ako, čo to je obyčajný kameň, či je toto? Kam ideš? To je... Kokot, už vieš? Neby ťa priebal, fakt. Proste som tu, tieto schopnosti máš, to aj žolo presne to vypráva. Som tu. Ale sme v jaskyni. Jak ti tu mám povedať, že ti som? Zoknem tu je kokot. Jem na to. Prosím ťa, nedomej. No tu, jak lietajú netopiere, ak si tu vykopal dieru, že kade sme zišli, tak tu proste sú iba zombici a ty si tu není. Však ja už som prebehol tak 300 blokov. Zvýš brightness, lebo vidíme holú... Mám dva diamanty. Ja vidím úplne holý kód, kamože to sú jaskyne nové. Ja som šiel dole, hovoril som ti to už. Ujebalo mi to asi polku HPčo, keď som skočil. Tretí diamant mám. Neviem, hore. Nebudem tu. Nemám veci, aby som tu mohol byť, chápeš? Tak tu je normálne 1000 príšer, ty necháme, ak sa teda dostal preč. Zvíš brightness? Musím si ťať, že šedri chláni alebo niečo. Zoberiem aspoň, poď toto je čo. Potrebujem aspoň železo alebo niečo. Počkaj, sa zmenili sa tie veci, že napríklad diamanty na 13 alebo 12? Hej. To je zmenené? No teraz sa spavnú tak divno. Sa to neoplatí podľa mňa majniť už branch minom. Akože furt môžeš, ale podľa mňa je to lepšie, keď jaskyňu nájdeš veľkú. A tam len pobehuješ a hľadáš diamanty. Tupec. Dobre, čo sme tu ešte našli? Kde sme to prišli, čet? Budem nastaviť nejak to nastav? Vzdálenosť. Neobmedzené. Vzdálenosť entit.
Celá obrazovka, minimapy, stíny, ano. Síť, jas nalevo. Jas. Koko to pomohlo? Koko to pomohlo, chat? Absolutně. Lepší, lebo jsem vyšší, chat, ale tu lampa v té tmě byla furt tma. Vy blázni. Ukáž. Víte čo? Dobrá, kura. Co to je, kurva? To bylo železo, čet? Vidě... Aha, železo. Proč to vypadá kura, kurva? Proč to železo vypadá kura? Kura? Hej. To ako nevím, či vyzerá kura. Ty si, počúvaj, zabij tu sliepku v tejto hre, pozri sa, to vypadá presne ako kura. Hej no, keď zabiješ sliepku, tak to vyzerá ako kura. Nie, ty si ma nepochopil absolútne, škoda, že si tupec. Nie, tam ty zabíja to, že mňa počúvaj, keď zabijete kura v tejto hre, tak vypadne z neho proste táto, jak ohlodaná proste bezperia a vypadá to rovnako, chápeš to? Ak to povieš, že nie, tak proste nikdy nemal Minecraft, tak proste vypadá. Máš ty prachy. Ještě, že nejsi černoch v Paříži, to by tvoje webka splynula se hrou. Co se je to? Ty god. Nio! Nio! Niečo! Ja som dole. Kamaráde, tak okamžite sa potrebujem nejakého dostať ďalej preč. Čo? Kde si? Počúvaj, ja som... Mňa vcuclo. Diera ma vcucla. Je tu sama voda a tu nemôžem sa nič nadýchnuť, si predstav. A jak žiješ? Lebo som úplný cvok, chápeš to? Jak sa tam dostal, prosím ťa? Ticho teraz, ticho. Ty si bol furt v tej jaskyni? No ja som išiel preč od teba, lebo ty si sa mi stratil, chápeš? Tam nebudem sám blúdiť v tme bez zbraní, bez všetkého. Jak sa dostal hen tam, je svetlý, nechápem. Diamanty sú od výšky 16 po minus 64 a najlepšie miesto je minus 58. Minus 58? Čo ti jebe? Pohoda, ja už mám meč aj krumpáč. Čo mi to jasné, ty kokot. Ja by som šiel už neder. No ja tam pôjdem, ale keď spravím full ocelový gear, nejaký look, fishing, týkoľvek nejaký enchantovaný bow, týkoľvek a proste ich tam budem vytrieskať. Vtedy tam ja pôjdem úplne na istotku, kamaráde. Fúha. BM je to tu. Tak, 23 metácov, ďakujem pekne. Kde máš vstup do baráku? Ty tu už si, to čo tu robíš tak rýchlo? Jakže čo robím? Víš, že to vypadá jak kura! Radšej kebab do placky alebo žemle? Placka, tortila, ftv bráško. Tortila, ftv uhlí, břidlicové kmenivo. Čo tu chceš, ty pičus? Nič. Takto. Čo je toto? Meď.
docela spím tu. Blok lazuritu. Protože já mám dvě zlaté ingoty, to znamená níž na oblečení asi, že? Já mám, kamarádko, ochrana proti ohni. Jak se robí ryba? Prut? Ryba, prut. Potřebuješ asi, čo já vím, tři stringy? Dva? Mám dvě stringy. Mám to. Potřebujeme nějakou nápovedu. Návradu? Ne. Ukáž, můžu to poručit. Pojď. Je dneska vyprávaš? Nevím, kde se mi rozprávaš dneska. Já se pojím vyspať a zajtra například do 6 si tam budík. Prečo? Lebo ako ty keď ješ rybárčiť, tak tam budeš tak tých 18 hodin, no, podľa mňa, 20. Nie, však chytím, počúvaj, na 3 potiahnutia chytím nejakú bombičku a vybavené. Jaj, určite. S prútom bez enchantu určite, no. Odkiaľ som vlastne získaval ten prút s enchantom, odkiaľ? Netuším. Malé ryby, také ryby. Ako na mojej verziu? 1, 18, 2? Asi? Mm. Ale mohli by sme, počkaj, rovná, že by sme mohli ísť spraviť tý kokot. Mohli by sme ísť asi... Tady máš ty prachy. Mohli by mi vieš čo spraviť? Odpoviedel Jesse na dôležitou otázku. Čo? Už viem. Tú knižnicu nejako spraviť. No, nemáme kravy. Kravy? No. Ale vlastne knižnicu môžeme ukradnúť z oného, nie z nejakého... To si mal spraviť, keď si bol v tej... Píče, neviem, jak to bolo ďaleko, kurva. A neviem, že tam bola vôbec knižnica. V púštnej. Idem tam. Píče, iba ryby zatiaľ chytám, nič viac. Velice použiteľný si. Máme čas. Čím si asi premelom? Čím si premelom? Nech sa páči Optifine. Ukáž, ukáž, ukáž. OK, hodím si ho sem. A to značí, že si tam ten Optifine a nič iné? To je jediná, jedna vec? No. OK. To znamená, jak to bude vypadat s tým. Optifine. Ďalšia kalanfiesta, iné co ticho. Diablo sme ešte nehrali. Môžeme stiahnuť, ale. To ti nedává lepší vzhled, debile? To máš na FPSK, takže nepotrebujem teraz. Unlinked all sub, ďakujem ti. Danny, ďakujem Včka, zabudol som povedať niečo, pretože idem to hneď pozrieť, čo som ťa myslel? Som idiot? Masturbace prodlžuje o určitou dobu život, co si to myslíš? Neviem, kamaráde, ale keby to je pravda, tak 3 čtvrte četu sú nesmrteľní blázni. Tu nie sú knižnice, no. Není tam, že? Nie. To není kokot. A peniaze? A nie som ich zacítil? Himli, Givdol, sa ďakujem. Počúvaj, nepadlo mi ešte nič, žiadna zbraň. Nedivím sa. Tam potrebujem ten lak alebo niečo, že? Jo. Hlavne ryby sa nechytajú hen tak manuálne, ale že sa dáš AFK. Pridržíš si práve tlačítko na myši a spravíš si nejakú trapku priebanú, do ktorej sa len postavíš, robí ti to chytať automaticky. To sú cheaty, ale vyjebané. Aha, no, tak to nie sú. To sú vyjebané cheaty. Real checky. Čo tá pizza, aká je dobrá? Neviem, polka mi leží na stole a nech sa mi pre ňu ísť. Tebe jebe. To bola rýchlosť. Posledná. Ja si vynahradzujem teraz Big Bang Bonanzu s tým tónim. Čo?
Že si vynahradzujem s týmto chytaním rýb Big Bass Bonanza z automatov. Mám tu creepera, zanesem ťa do baráku. Tak potom ti hovorím, zhorí tvoj. Jeden molotov a vybavené. No poď poslednú rybu, poď. Potom budem chytať ryby, až keď budem mať dobrú údicu. Poď. Tak ty si aký pičus. Ale vidíš, ako ja som ťa hodil, keď ti ležela ryba. Ty si aký zasranec. Ty zavidíš, jak kokor, že tu mám takýto barák. A my si ma sa dochádzať zabiť. Zavidíš, mám 8 oného, počkaj, mám 8 oného, takže čo si postavím? Určite potrebujem krompáč, že? Krompáč potrebujem isto a mám 5. Potom si prílbu. Mám si prílbu. Štverzubec. Čo robíš, dement? Dobre, čo? Ja neviem, čo mám vyhadzovať, čo vyhadzujem preč? Pazourek. Jebe ti už. Čo? Takto, takto. Z toho to by bola dobrá podlaha, čet. Diorit, to by vypadalo jak... Ukáž? Kamaráde, môžem vám podlahu. Nemáš diorit nejaký? Mám. Ukáž. Takáto podlaha, ty kokos, keby tu je. Hoda craftingu, 4. Leštený diorit. No leštený vypadá horší, jak normálny, či neleštený. Srdci už jen bíš do prdele. Přijem brva posledné. Piče, nevadí, tak bude o vzduchu. Může být lepší, kokotko? Lepší ty pičus? Co robíš? Daj tam ty dve. No, iba jednu. A koľko máš tých oný? No vidíš. Dobre, pán. Tam to mať nemusíš. Tam nevidíš. Vybavenka. A to je to full bar, bráško. Ti hovorím, ten tvoj barák je len taká lacná atrapa. Toto je totálna bombica. Spánok pod chlami, že si ráno jebneš hlavu a vybavenka. Najkrajšie domy sa robia z betónu. Piesok a íl spolu spravíš cement. A ten dáš do vody a vytvorí sa betón. A dá sa spraviť farebný? Kamaráde nás. Tak plyne čas, aby sme tu koľko boli, ty blázen. Môžeme pustiť akorát nejaký playlist a niečo spraviť. Poď spať. Idem. Sadaj. Edis, nový sáb, ďakujem ti, jemný giftol, áno, im ďakujem ti. Dobre, počúvaj, idem si rýchlo pre melón, chod si pre tú pizzu, keď chceš, a môžeme ísť... Kde spravíme, kurva? Tak som potreboval... Čo chcem spraviť? Ne, asi, neviem, či levely a očarovať niečo, alebo čo by sme ísť spraviť? Ja by som nešiel robiť nič, žil by som už do nedru. A čo by som chcel spraviť v nedri? Čo? Zabiť blazov a získať enderperly. Ale tebe jebe, ty mi ideme zabiť všetkých bossov, nie len draka, ty dement. Veď dobre, ale však tam nie je žiadny boss. Tam musíš nafarmiť oné, vytrskeleton hlavy. A na to potrebuješ looting trojku.
Čo na to potrebuješ? Looting trojku enchant. A ten si kam ide? Čo, keď budeš mať šťastie. Ale prvú vec by som šiel spraviť draka. Prvú vec draka? Čo? Prečo prvú vec draka? No však lebo tam najrýchlejšie potom nafarmíš levely na, na ten enchant. Podobne ako prvé by sme, pretože toho draka je na konci, lebo po ňom si titulky, chápeš? To by sme mali na konci. Čo ti? To ako, no, dobré no. Není sa po ňom titulky náhodou ty priebany? Však sú, ale a čo s tým? Ty sa dajú zrušiť. To je čidy a kokot. Či nie je to cheat? Však ale ten enchant budeme získavať normálne rok. Idem si pre melón, ja som tu. Čo idem si pre melón? Zajde to premyslíte. A vyštím sa. Melón jeba. Chcem nejakú mikinu, je mi zima. Je mi chladno. Čo robíš zas? Čo robíš ty demen zas, jebnutý? Chod do piče. Neníš mi barák dement. Dám si trochu melónu. Za titulkami je svet, o ktorom ani nevieš. Ja viem, že tam je potom ten lietajúci svet a tie píčovinky. Ani tam neviem, či je boss nejaký. KD z Jadvoj 8 za sorry, sub, čau. Ten výlet na Maltu je halus. Riedke vlasy, výrazné lícne kosti, kruhy pod očami, točí automaty, do roboty za neho chodia druhý. Čo bude ďalej? Nem sa rozhodnúť, či 13 mini, alebo 12 mini, alebo 12 Pro, alebo klasickú 13, alebo SE 20. Kámoško, no ľudia bývajú nerozhodní. Vítaj medzi ľuďmi. Vítaj medzi ľuďmi, vrážku. Poďte nám si trochu melónu a môžeme ísť, čo si spraviť. Ale podľa mňa sme mali aspoň, nech máme full železný gear, až potom budeme do nejakej jaskyne ťažiť železo, podľa mňa. To som si neoprskal mu všetko, že? Ako chceš mať full železo? No akože najskôr ideme vyťažiť železo a potom sa môžeme aj full gear a potom pojme do pekla. Poraď mi, ja ti rád nebudem starec. Ja keď si hocičo kúpim, hociaký telefón, hociakú píčovinu, nakoniec sa pre nejaký rozhodnem a nakoniec vždy píčujem, že som si nevedal napríklad druhú farbu, chápeš? Proste to sú ľudia. Keby predávajú proste iba jeden druh telefónu, tak nikto nič nerieši. Takto predajú normálne. Predajú ti Apple vyjde nový, normálne hodiny stráviš nad tým, že akú farbu si zobrať, zoberieš si nejakú farbu,
pičuješ na seba, že si mal zobrať ten druhý. My sme jeblí ľudia, fakt. A na ďalšej strane, si jediný? Fajn. Ja to chápem, že vy ho nájdete do kreditu, alebo ten telefon a neriešite. Hodiny vždy černá. Včera ty si ho dáš proste do kreditu, chápeš? Ja neviem. Prečo nie ješ? Prečo ako nie ješ menom bydličkou, ako človek? Čo kurva? Bydličkou? Jak môžeš prísť s bydličkou, zaseknúť do melónu, urobiť takúto, že blup, a máš ju presne v ústach. To bydličku nespravíš. Nemáš ani obal, ani skl a dva roky, že ti nič nestalo? Ja som mal ako obal, nikdy sa mi nič nestalo a dal som si na hodinu dole obal, že ho iba umiem a hneď mi jebol z umývadla celý telefón na dlášku a rozjebal som ho. A ešte si, a potom som mi povedal, to sa mi stalo, že ma celý čas mal v kryte, nikdy sa mi nič nestalo, išiel som si ho len umyť, že skrytu preč, že hneď som ho rozjebal a že sa mi stala jedna vec, že som si kúpil potom nový telefón, lebo som bol nasraný na seba, že som ho rozjebal, tak som si kúpil nový telefón a ten som nosil v kryte a hovorím si, že asi po mesiaci alebo po dvoch, ja neviem, tu ešte back schodil, ale to bolo dávnejšie. A normálne celý čas som nemal, teda celý čas som mal kryt. A čo sme sa bavili s Bexom, hovorím, že ten telefon je proste hnusný v kryte, že na čo máme pekný telefon si kúpiš, keď ho máš celý čas v kryte schovaný, že tak či tak sme není proste žiadny kohutí, čo by skakali po stromoch alebo behali po strach, aby sme ho rozjebali, tak som ten kryt dal do piče a hneď na ďalší deň som ho rozjebal. Chápeš? Hneď na ďalší deň. Jak som dal do piče ten kryt. Teraz som s tým vyjebal čet, už tam ten kryt nedávam vôbec, takže sa mi môže rozbrať úplne hocikedy, ani až keď si tam ten kryt dole, chápeš? No koľko ešte? Trošku melónu. Je to chutné, nechcem byť zajebaný, aj klávesnicu sa myš, vieš? Takže kúpiť nerozbitné, tie stavbu a do prachu, tie alligator, čo to volá? Alligator. Alligator. Kato je ono, a nie je aj alligator nejaký. Mír nejme, ale kľudne sa pridaj. Jak sa volá ti to panky, čo máš? Kokoda, neviem, ktorý starec. Barzovny. Kamaráde, však ma... Počúvaj, ja som škoda teraz nejadom nejaký stream Barzovnou a on tam furt hovoril, že by malo prísť Barzovn 2. Že je čas. Ja tomu zavej sú Warzone, teda Zmírec. Je to hrateľné? V septembri až? Chutí ti top, top pick piti? To nepoznám sa vôbec.
Akože ja ale mám PC asi ako ty, ja mám ledva svoje zájme PS, ale tak je to optimalizované zle. Tá 13 kamení, čo ja viem. Chalani, ako, pre vás to bude možno popiči, pre mňa to možno popiči, pre niekoho to bude úplná sračka, lebo každý na niečo ináč využíva ten telefón, vieš? Ja som taký, že ja napíšem SMS-ky maximálne a neriešim nič. A napríklad teraz som zahral chvíľku na Swizzovom telefóne, on má ten Pro, neviem koľkátku, 13 alebo čo, a strašne plynulý displej, tie herce tam, to je ako úplne skutočná. Chýl potom svoj telefón do ruky a mi bolo nagrcanie z neho, mi bolo nagrcanie z toho, jak pomaly fungoval ten telefón. Oproti tomu jeho. Fakt to bol extrém. To bol úplne, že extrém. Verážnik budeme rád isto. No neviem, či dnes. Svoja zajtra, alebo kedy. Už rok starec. Nejaký brofist. No a teraz si zober, že Androidy 250 už majú AMOLED 90 Hz plus. Čo ako jasné, že majú. Však ja som za. Však ja som za. No neby som zastratil zmenu v tom telefóne, vieš? PowerGuard 12 mesiacov, kde sa vďaka ľudí. Kedy majú byť nové iPhony, aby si kúpil 13-ku? Nové oznamujú september či kedy? Ste mi to včera písali či kedy? September ich oznamujú koniec oktobra, alebo kedy by to mali byť? November? Už sa ešte niečo neliklo, čiže ak by mohli vyprávať 14-ky, alebo čo si? Predražené jablčka. Ja by som ani nečo mal, keby jedno máš, ty kokot. To radšej navalím do automatov ako na nový iPhone. Dúfam, že aspoň na stránke 500 kasino brášku. Link na Twitter. Propaguješ kacinu na Slovensku? Počas som zjedol pol kila melónu, čiže sa dovracam. Smutné, že aj Apple user spíčujú na Apple? Nie, ja som spokojný. Bovrať, ale ako... Nechápem, tí vyjebanci vyjebaní, prečo spravili to, že... Keď kúpíš miničko alebo normálne, to sú ale... Koľko je, teraz mi to došlo. Keď kúpíš miničko alebo normálnu 13-ku, tak máš lesklý zadok, ty kokot, lesklý zadok, čo to ocapka, že je to otrasné jak hovno, a boky krásne matné. Dobre? Keď kúpíš 13-ku Pro, tak máš matný zadok, nádherný, ale lesklé, skurvené, okydané boky. Oni si ho majú jebli v tom Apple a nechávajú, kto im to tam toto ako hovorí, že takto majú spraviť, ale to sú majú vypatlanci vyjebani. Chápeš to? Však o mnoho čistejšie a luxusnejšie vypadá ten telefón, keď je matný a nie lesklá stupidita, ktorá proste sa ligoce a sú tam capky. Skurvené. To je nechutné normálne. Tak si kúp Nokia, dedo? Drž píču, je ty Nokia. Fitke, kde ale 4,30, ako ti? Že počúvate ho niekto? Čo si? No haló. No. No ako, koľko máš ešte toho? Kúsok. Kúsok si mal aj predtým, nie? Už len pár šúst. Ja nepočúval, co sa rieši. Ty telefon nemeníš? Netreba, väčšinou 4-5 rokov ti vydržil meniť batériu.
Čet hudbu, dajte tým krikem hneď na prvý. Počala sa mi dostaviť strajka alebo nejakú sračku, to nemôžeme. Halu, vyplakávaš na design mobilu a potom v Minecrafte drž píču. Nejaký. Aj. Bol si prvý, no daj. Nio, môžeme ísť. Chod do piči. OK, niekedy mám novinky práve teraz, díky okay. Ešte. Dobre, poďme, ja by som Mira išiel... Mira na whitelist. Čo? Že dám Mira na whitelist, počkaj. No. Tu sú není dvere. Tu sú není dvere. Niekto mi tam vymazal dvere, čet. Ty už nemáš kúpeľnú nahoře? Mám, ale sa prerába. Miro si dal proste nik jak retard a nevie ani koľko tam má. Orororo. Prečo sme pod schodami? Zmením to nejako. Tu budeme spať. Dojde Mire, čakáme ho? Ja neviem ako, či chceš ísť s ním hneď do Nedru. Však on to hral 2 hodiny. Ja počkaj, ty chceš ísť do Nedru, ja som chcel ísť pre nejaké železo. Ja tam nepôjdem bez gyru, tebe jebe na hlavu. A však nemáš železo? Nemáme. Ja mám dva kúsky, ty jebnutý, ja musím čo hľadať. Čo si kokočak tam dole bola normálne to. Čau, Mirec. Počkaj, vlastne ja môžem dať vypiesť, ja mám nejaké, ukáž? Dve. To je meď. Počkaj, to je meď. Ja to jebem. Ja mám... Počkaj, ale ty koľko vyjebaný, ty si mi to ukradol, ty si vypálil moje. Ja mám dve no, železa. Tak to asi nevypálil, no ja som mal svojich 20, ty jebek. Je to niekde sliepka? Ukážem vám, jak vypadá to kúra, jak to železo, presne. Je presne, no. UFC-čko sa tam dobre zápasí dneska? Fakt, ja som ani nešiel, ja som zrušil dneska UFC-čko u nás, lebo tam neboli žiadne dobré zápasy, mi prišlo. Restkal. 2, 2. Počkaj, ja by som chcel železo, len on to je, táto jaskyňa je proste skurvená, chápeš to? My ťažký potrebujeme, už. Dobre, počkaj, ja potrebujem, aby sme urobili sviečky, potrebujem, nie flint. Flint? Coal. Dobre, idem to nafarmiť. Chám za mikinu. Bráško vikingskú. Koľko potrebuješ železa? Čo neviem, celý sedem si spravíme meč, pičovinky. Asi mi, že treba si sekera stačí. Štít. Také sračky. Beriem koal. Tak, tak. Akio Kanda, dierby 19, ja som Richard, ďakujem ti. Neviem, tá mini, ako mini je v pohode, len on to je v pohode, vieš, že do ruky, do vačka, takže neriešiš. A napríklad, jak si taký, že kúkaš videá a ja neviem, píčoviny, fotky alebo čosi, tak je príjemnejší mať väčší telefón, aby si nemusel žmúriť ako kokot na to, vieš. Takže... A baterka, no samozrejme, len... Takže neviem, jak si taký, že si aj raz pozrieš nejaké videá alebo niečo, tak určite by som išiel do nie mini. Ale ak to neriešiš ty kokos, že využijem mobil max jak ja ty kokos, že vieš, že pár SMS-iek napíš alebo zavoláš si a neriešiš nič, tak kľude miničko.
Dobre, mám uhlí 31, správne len tie a pôjdem si naťažiť nejaké železo. Miničko je pre ľudí s malým kokotom. Miro. No. Máš to. Ako je? Seros, Mirec. Čo žereš? Žuvačku. Ty, koho, ďakú. Tú fialovú, jak sa to volá? Airwaves. Airwaves. Jo. Vieš, že na Malte predávali ty kokot? To u nás nebolo, aspoň myslím. Jahodové odbytky. Dobre. Po piči. Ako vydralo to chvíľočku, ale boli strašne dobre chutné. A ona som ich nevidel. Ako melónové sú u nás a takéto píčovinky, ale chápiš. Dobre, chcelo by to... Prečo mám samé kvetiny zasrané? Počkaj, preč, prečet, preč. Mám 23 železa, poj hore už. Ej, ty si hore. Čo hore? Nič, nemám železo pre teba. Čo, nemáš to značo? Že mám železo pre teba! Aha. Akože vás dvoch sledovať, tak to je extra. Ale čo, on je kovodný, vie vyprávať, on je napetovaný dneska, chápeš? No, nie, ty vyprávať. Si len retardovaný, normálne nepočúvaš. Nerozumieš mu nič, dom tu má jak retard spravený. No jasné. No ako vy dva s tými domami, to bolo akože dosť sranda, no. Tu máš či degeš. To, čo si mi dal? Kože, no, nie, jebe ti. Nie, železo som ti hodil. A jak sa teraz k vám dostanem? Sú radice. Alebo ťa vlastnem. Porne, jo. Sekiro, nanananu. Takto, takto. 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 Dobre, som zbral nejaké jedličko asi. Ktorý som... Melon. Dobre, som chcel, že zobrať? Ešte som chcel, že zobrať. Dýchanie pod vodou. Čo som chcel zobrať ešte? Miro, jebe ti. Ešte štít! Ten si spravím. Idem pre drevo a spravím si štít. Asi si počítam to drevo, čet. A nám to nikomu nebude vádiť, čet, či? Čo si tu zase ukradol? Železo, čo som ti tam dal. Ty čorker, ty kokot. Takto štít. Akože na streame ešte ten dom vyzerá dobre. Že? No, ale keď v hre sa na neho pozrieš... Drž píču. Jak ako to môže byť, tak to je úplne... Ty si tam je dementný. Počkaj, neviem, čo spravíme s Mírom ako. Jak ho tu čo tu s ním vyriešime? Však má full gear. Máš full gear už? Ja vám tu budem robiť chúbu. Máš jedno železo? Mám 4. Daj. Čo mám aj ja dom postaviť? Akože všetci budete mať, keď budeme mať jeden? Môžeš zásobať ku mne. Ja tu mám luxus. Daj mi všetko. Čo všetko? Čo ti ostalo? Ty kokot. Komu ten dom pripomína starú Villager kovárňu? Chalani, vy tu nevidíte tú terasu ešte s výhľadom na oceán. Vy ste jebnutí. Čo je na tom škaredé? To je luxusné. Macrumors. Máš Miro? Máš iPhone 14? Počkaj, sprint si tu nastavujem. Ukáž. Ďakujem. Page not found, to čo si mi poslal. Ne. Dáš. Díkyčko. Resty mu dá jedlo. Sekundu. V bedni, niečo. Okej. Okay. Ukáž. Zase lesklé boky, mne nagrcanie. Uňa. A dve, jak je to moc presné? Toto je píčovina, nebude to?
akože kvetiny. Čo? To som mu tam dal ja. Akože pekný, pekný. Mi sa mi ľúbi, že oni už bielu, nerobia bielu, ale takú kokocku. Prečo mám na Ečku inventár? Default. Nie je barvoslepý, ale osmička bola biela, ale už potom tie ďalšie už boli kokocké, proste také nažltnuté. Dobre, kam ideme? Prečo sa nie vôbec počúta skurvená hráče ináč? My sme vybrali, že to mám dať tichšie a stojí to za piču. Však chcem ísť do nedru. Počkaj, nemám jedlo, ty kokot, kde sme ho dali? Dvacať. Dobre, poďme. Dober ste, chleba, Miro. Mám, mám, 20. Dola. Vidím, že sa kvalom, čo tu je. Realisticky tých telefónov už nie sú také pokrokové zmeny, aby som ho potreboval meniť každé roky. Čo nepotrebuje Bastion? Čo to nikto nepotrebuje? Kam si išli? Ale prečo nie? Rozumieš? Na South. Vlastne to nevie, že nie. Kadeľ je. Chrbtom k oceánu, chrbtom k oceánu, poď. OK. UFC, hlavná karta ďalšie si KO. Nechybuješ z mojej bejsky zo zadu. Mám si to pustiť vedľa na monitoru do piče? Z tvojej bejsky zo zadu? Aspoň potichu. No. Počkaj, vydržte, pustím si UFC vedľa na monitore, aspoň potichu. Ja som išiel odrez tvojej bejsky doprava. No tak tam nie. Vrátil si sa? Idem k tvojej bejske a pôjdem odtiaľ. Log in. Ja už to vidím, tuším, tam vzadu, v púšti. Fight pass, ukáž mi to. UFC night. View, and as part of fight week, you may have... Okej, mutol som si to čet. Okej, poďme. Čo to máš za tapetu? Počkaj, ja neviem, jakú mám, kamošku, ukáž? Ja nejakú, aj neviem, čo to je. Nejaká stupidita. Nejaká stupidita. Ideme? Poď mi rečko. No. Ideme. Počo, tu je dosť celkom, či? Čak máš zlato. Ja mám, ale aj mirec má, dobre. Lolo! Ty koko. Ty hoď skoro. Pozrieť do nej. Tá máš, či kurva. Dobre, prvým smerom je to, čo hľadáme. 266 minút 237. Tieto biele pičoviny môžem pred nimi rozbíjať, či nemôžem? Môžeš, ale na čo ti to je? To levely jak prasa idú z toho. A čo je to, nehľadáme teraz levely. Čo, ja nechcem je skapať, ja som levely, aby som potom oné. S enh spravil. To by sme to mali rozbíjať podľa mňa, nie? Potom to nafarmíme. Najlepšie, že vyzeráš jak chudák, ale máš zlaté boty. Pozor, nejebnite do dier. Zlaté zuby! Ty si demenický. Ty si čo spravil? Miro. Ja som umrel. To už si stihol umreť? No. Čo ti jebe? A to vieš o tom, že to je hardcore. GG easy. To bolo celkom rýchle. Choperte veci a nech sa nejako spavne alebo niečo. Tak sa majte. Jebe ti. To musíš dojsť späť. Však, ale to nebude hardcore potom. Nie, však to hrajte. Bože, ja nie sme to my robili, keď sme hrali hardcore. Však sme proste prišli o veci, ale my sme si mohli zobrať späť podľa mňa. Len sme, my sme vlastne trpeli kvôli tomu, že sme prišli o levely, sa mi zdá. No však, ale vy ste nehrali hardcore vtedy. Hrali sme, či nie? Nie. Hrali normálny. Ale som to prešiel aj na hardcore, sám som tak hral. Však sám, hej. Ale sám vtedy si nemohol zomrieť vôbec. Proste, Mirek,
To bude nejaký speedrun smrti, ne? Je to možné. Fast, teraz som doma, teraz som doma. Dobre, je tu Bastion, je najskôr Bastion a vytradovať nejaké veci, alebo čo? No však poj. Ale aspoň mám jeho jedlo. Díkec Mirek. Pôjde, však to je restové, to som si joinkol. Pôjde. Prečo po nás je ten pičus? Čo? No ty čo majú či jednu onu? Tak te pôjde byť všetci dement. No však to je pekné, ale po mne... Počkaj, ani pre zlato, skúsim. Počkaj, aj po mne ty kokot vyjebaný. Iba tí, čo sú v černom. Ako hitneš, tak pôjdu všetci. Počkaj, ja vyhážem one, zlato. Oni majú piči zlato, chápeš to? Jebáto. Máme na posledečku. Oni majú piči zlato, Neo. Jakže piči? Ignorujú ho, keď ho hodím. No, tak nevadí. Asi to už nefunguje, že tradovanie. Veľké unlocko. Jakže ma piči zlato? Ty idú, ale ten druhý nejdu. Aha. Však ty v čiernom nepojdu už. Zabij ho, kúba. Pozor! Pozor! Ty kokot Diovský! To čo teraz? No, ideme znovu. Aj dom? Všetko ideme znovu. To nie, že si nemáš zastávať CS-ko, ty prijebany. Ty kako, ty som aj guma. Ty si proste guma. Ja som guma, že ty si ich tam proste nalákal jak dement. Ja som ich nalákal, jasné. Je to tak. Ja mi že len pomôcť so štítom, chápeš? Ach, bože. No nič. Počkaj, tak... kde je hlavný zápas teraz? Miro, v úvodstreku, že je hlavný zápas ten Volkov? No nič, tak zajtra no, je nový pokus. Počkaj, zajtra bude pokus aj so Žolom. Všetci naraz tu môžeme byť. Presne tak. Nevadí, jasno máme server, vybavenka. Zistili sme, že sme dobrí ako o tom a pohoda. No. Ja som nedomrel, ale tak... Ty si to prežil? ...expertov.